Hej, ahoj z IKEA. Dnes vám ukážeme, ako si dopriať zdravý spánok. Zistite, čo všetko by mala vaša spálňa dodržiavať, aby ste si v nej dobre odpočinuli. A nakoniec pre vás máme jeden tip zo Švédska. Človek prespí v priemere tretinu svojho života. Ako dosiahnuť to, aby bol spánok čo najkvalitnejší? Máme pre vás niekoľko tipov. Základom je správny matrac, vankúš a prikryvka. Ak spíte radi na boku, potrebujete matrac mäkší. Pre spánok na bruchu tvrdší, pre spánok na chrbte stredne tvrdý. Záleží aj na telesnej váhe. Čím vyššia hmotnosť, tým pevnejší matrac, aby vám poskytol dostatočnú oporu. Preto si v oddelení spální jednotlivé druhy vyskúšajte a zistite, na ktorom sa vám leží najlepšie. Tiež vankúše vyberajte podľa polohy, v ktorej spíte. Vaša hlava, krk a chrbtica by počas spánku mali byť v rovine. Nízky vankúš je pre spánok na bruchu. Vysoký, pokiaľ spíte na chrbte alebo na boku. Môžete zvoliť perie, polyester alebo ergonomický tvar. Prikryvky môžete vyberať podľa výplne. Perie alebo polyester a podľa hrejivosti. Dokonalý komfort vám prinesie v zime teplejšia prikryvka, v lete chladnejšia. Ideálna teplota v spálni je medzi 16 a 17 stupňami. Príjemné prostredie pomôžu udržať zatemňovacie rolety alebo závesy, ktoré chránia pred horúcim slnkom a zároveň zaistia tmu, nevyhnutnú pre kvalitný odpočinok. Keď sa chystáme na spánok, v tele by mala stúpať hladina hormónu melatonínu, ktorý uľahčuje zaspávanie a je nevyhnutný na správnu regeneráciu organizmu. Dávajte preto prednosť tlmenému a teplému svetlu a vyhýbajte sa modrému, ktoré tvorbe melatonínu bráni. Čítanie na tablete alebo mobile si odložte na ráno. Spálňa by mala byť oázou pokoja. Vytvorte si pred zaspávaním príjemnú atmosféru s relaxačnými zvukmi alebo bielym šumom. Čistejší vzduch znamená lepší spánok. Vetranie, klimatizácia alebo čistička vám s kvalitou vzduchu výrazne pomôžu. Čistička Starkwind je tichá a môže mať aj podobu odkladacieho stolíka. Do spálne patria jemné, upokojujúce farby, mala by byť vzdušná a usporiadaná. Nič vás nebude rozptyľovať a ráno sa zobudíte svieži a zrelaxovaní. Rovnako ako my, aj Švédi radi trávia leto v prírode. Po dni plnom pohybu na čerstvom vzduchu sa zaručene vyspia do ružova. Nevyskúšate to tiež? Hej tak zase na budúce. IKEA.